Nočné práce s ťažkými mechanizmami pred Krásnohorskou jaskyňou boli fatálne pre 1,5 milióna kusov vzácnych ulitníkov. Práce, ktoré robila firma pre Slovenský hydrometeorologický ústav, neboli podľa polície v poriadku. Obvinená je jedna osoba. Podľa zistení televízie Markíza škodu vyčíslili v 100 miliónoch. Celá kauza vznikla okolo tohto merného objektu. Zaznamenáva stav podzemných vôd. Tak to vyzerá dnes. No minulé leto tu úradovali ťažké mechanizmy. Práce robili bagrom, miestni boli zhrození. SHMU vyhodnotilo, že rekonštrukcia bola po 70 rokoch nevyhnutná. Predmetom vyšetrovania sa stal ale spôsob, akým sa to dialo a či neohrozili vzácny biotop s chránenými úlitníkmi. Práve na tomto mieste môžeme vidieť výskyt tej chránenej Sadleriany Panonskej. Po roku od bagrovania sme sa polície spýtali, či prípad ešte vyšetrujú a v akom je štádiu. Odpoveď priniesla pomerne zásadné zistenia. Odhaleným protiprávnym konaním nepovolenou činnosťou bola spôsobená ekologická újma vyčíslená na viac ako 620 miliónov eur a to najmä usmrtením minimálne 1,5 milióna jedincov žijúceho chráneného živočícha Sadlerianka Panonská. To je veľmi veľa. Nevedel som o tom, že až taká veľká škoda sa tam stala. Má byť chránené všetko, čo sa dá. V predmetnej veci môžeme potvrdiť, že vyšetrovateľ oddelenia Košice odboru odhaľovania nebezpečných materiálov a environmentálnej kriminality 24. júna 2024 vzniesol obvinenie jednej fyzickej osobe pre zločin porušovania ochrany rastlín a živočíchov. Rekonštrukciu merného zariadenia na prameni Buzgo si objednal Slovenský hydrometeorologický ústav. Práce ale realizovala súkromná firma z Rožňavy. Konateľ firmy sa napokon vyjadril stručne cez SMS, argumentuje povolením, ktoré umožňovalo použitie strojného mechanizmu. To isté rozhodnutie ale obsahuje aj špecifickú pasáž o zvýšenej opatrnosti práve pri prácach v pramení Buzgo. Prebieha vyšetrovanie. Nechcem sa ďalej k tomu vyjadrovať. Z SHMU nám slúbili stanovisko na budúci týždeň. Prípadom sa naďalej zaoberá aj Slovenská inšpekcia životného prostredia. Veronika Krempaská a Martina Tereková. Televízia Markíza.